Vážení internetovo-videoví diváci, toto sú šípky z našej práce USA. Prichádzame za Miroslavou, ktorú tu miestni ľudia prezývajú Mrka. Mrka. A Miroslavi sa pýtame: Miro, přijmi mou rúži. Ne, výstar si ji budeš dát. Mrka nechce prijať mou rúži. Vážení videodiváci našeho American Spy, toto je prášovňa, kde občas trávime nudné večery v zapadákové Spojených štátoch amerických. A keďže Mrka neprijala mou rúži, musím rúži zastoknúť tam, kde byla. Že o rúže? A prichádzame znova k našej Mrke, aby sme sa opýtali: Mrka, what are you doing now? I'm freaking Rex. Oh, not ready, Rex. What means Rex? Rex is this. Handra. Oh, Handra. Oh, I know. To je Handra. Toto je úterák. A toto je... Toto je vozík, v ktorom Robert Kramar obvykle spával. Počas nočných, ktoré sú vlastne poobedné. A toto sú úteráky tiež. A to je oný pristavač. A toto je Mrka. Mrka, povedz nejaký odkaz všetkým pracovníkom na Slovensku. Máte to lepšie. Oveľa lepšie ako my. Ťažko pracujúci. Ťažko pracujúci housekeepery. Čo to znamená byť housekeeperom? To znamená turnover, depart. Čo to znamená turnover a depart? Čo to znamená main change? Pripraviť izbu, ak má niekto prísť. Pripraviť izbu, keď má niekto prísť? Áno, ak má niekto prísť. Potom vyčistiť izbu, ak niekto odíde. Vtedy sú aj dýško, ak vám ich predtým niekto neukradne. A čo to je dýško? Dýško, no to je čechizmus, to je pravda. Dýško je, že vám niekto nechá nejaké peniaze. No, aký najväčší dýško si dostala počas dňa? Počas dňa 10, ale to bolo prvýkrát aj posledný, to som... Ja 30. Som také chudávka. A ešte posledný odkaz svojim rodičom, babke, detkovi, teda... Máte si rada. Nazdar. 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 Dnes podvečer sa k našej výprave na American Spy pridala aj rodoverná Slovenka Mišela z našeho malého, útulného slovenského mestečka Cery. Avšak je strastiplná cesta ju natoľko vyčerpala, že nám odmietla dať na kameru akékoľvek interview a hneď si ľahla do postele. Nuž, uvážte sami. Mne už len napadajú slova môjho nebohého pradetka: odpočívaj. Vám predvediem na víčku, čapovanom víčku z Guinnessa môj odpad, ktorý som sa to naučil, pretože ja som bejsbolový hráč, začiatočník. Všimnite si moju kvalitu úderu. Nemal tréning, sa to odrazilo na mojom dnešnom výkone a to bol odpad kvalitný, to bol tzv. Home run. Nikto totiž nevie, kde čapovaný výček skončil. Toľko zo Spojených štátov amerických a naše relácie American Spy.